Dobrý deň, nachádzame sa v dedine Čumoviny. Nachádzame sa v dedine, kto odtedy sa pani Filomene podarilo vypestovať gigantické zemiaky. Pani Filomena, prezvedíte nám, ako sa vám podarilo vypestovať tieto gigantické krumpte? Áno, moja, poviem ti, vieš, ja mám veľmi nízky dôchodok, pretože som vdova, zomrel mi manžel a ja si nemôžem kúpiť zemiaky v hypermarkete, tak si ich musím pestovať na záhradke. Dobre, ale prezvedíte nám vaše tajomstvo? Áno, prezradím. Posledná vôľa môjho manžela bola, aby som vysypala popol jeho na moju záhradku, na moje zemiaky. A mimochodom bol kulturista, tak neviem, či to nemá s tým niečo spoločné. A aby sa mi lepšie pracovalo a orábalo tú záhradku, tak som si do toho stále pustila reskú muziku. Mohli by ste nám pustiť jej ukážku? Áno, mám to v mobile, počkaj. Brilantne distingovaná z inertných sfér. V dedine sa dejú nezvyčajné veci,